No ešte som išla, ono tak. No! Maťo, šmatla. Prečo ty išiel? Bek. To má denáriku. No dobre, také body aj dobrým hráčom. No? Ježiš! Ale tam, to je ten, čo dali gól. No, no! Všetko má odpustené. Nemá nič nemá. Odpustené. Nič nemá odpustené. 5, tak nemá nič. Hovorí, ja to... Ja viem, že? Tak ale ako... Obetovala som sa pre zápas, hej, tak... Musíme to tak brať. Ale to správa Danka. A valí sa to a pomeň, Dankom! Je! Je! Jo! Není? Není! Není! Voda nám došla, že to nič sme nemali. Je tam! Maťo, a to čo malo si urobil? No! Dve piva. Ideme? No, ja som bez auta, môžeme? Poď do rady sa postoj, ja ho tu nechám tiež. No? Ja mám čas. A kam sa mám ísť postaviť? Ja kam auta mám ísť postaviť? Ja že nám to donesú, keď sa dnes. Ja mám čas, teď môžete do koši zrovna, ja mám čas. Čo, ja si tiež myslím. Tu tam je. Máte mi na hlavu. Je tam. Má dobrý deo. Ja na čom je? Chcem mu ukázať, nemá ja. Motor! To je ono, dobre. Vytrel. Ježiš, ten čoko. Dobre, hoďte si rýchlo. No, tu vytrel to. Dvanáctka to bola znova. Sedmička, že? A teraz sa nekúcham.